No poďte, bojek, zlatúčke, krásne, veľmi sú pekné, ty. Psychológa mám pre vás, baču takého, vieš čo, básničky vám bude rozprávať, spievať vám bude. No, tu ich daj Dunka do auta. Pekne som vám vybavil auto, tu máte sedačky, čadek, tu môžete vedľa seba 3 sedieť a sa pripútaj ty. Nemôžeš tak byť, bo teraz pôjde tak na aute, chlopňa, že opadneš. Ticho buďte, bo v horách sú príslušníci a to není dovolené chodiť v noci s ovcama. Tu si posadajte pekne, ja budem tu pri vás, vám pustím nejakú hudbu a počas celej jazdy je zakázané fajčiť aute. Chlopňa, a to tu si videl zadu. Jaké má ústa, ty maľovaný čbánky. Je taká pekná. A srdciaku má, videl si, ty. Môžeš zrobiť si perovaciu bundu hneď z toho. Dick, príslušníci. Jaj. Dobrý deň. Dobrý večer. Hraničná kontrola. Čo prevážate? Máme spevácky zbor z Gruzínska, vezieme, boli spievať. No, môžete mi otvoriť kufon? Ani veľmi nie. Vám majú zaspievať dačo? Zaspievajte dačo. To tu, čo ste spievali tam hore, jak to išlo? Bésame mucho. Čo poviete? Bésame mucho. A teraz spievajte, že Báli kvet, darujem ti báli kvet. Nič podozrivé. Auto je čisté. Ďakujeme, môžete pokračovať viazne. Šťastnú cestu.